Červenému krížu som sa dostala na strednej škole v prvom ročníku. K Červenému krížu som sa dostal prostredníctvom súťaží v poskytovaní prvej pomoci pre základné školy. Keď sme sa prihlásili na zdravotnícky krúžok, Družstva mladých zdravotníkov ako deviatak. vlastne po prvých pár stretnutiach nás zrazu poslali na strednú školu a s prvou pomocou, Kde som zároveň vypísal aj prihlášku do Červeného kríža, tak som sa stal malým členom veľkej červenokrížackej rodiny. Hlavnou hnacou silou je asi pomoc ľuďom, pomáhanie ľuďom, dotváranie lepšieho sveta. Tak motivujú ma hlavne mladí ľudia, ktorých som spoznal neskutočné množstvo a vidím, že postupom času napredujú s nami dopredu. Určite ma tiež motivuje to, že chodíme na rôzne akcie. Taký dobrý pocit, tá satisfakcia z vykonanej práce pre niekoho iného. Kde vlastne reprezentujeme našu prácu. Bez akékoľvek odmeny, nároku na čokoľvek. To je naozaj dobrá vec, ten Červený kríž. Červený kríž pre mňa znamená už po tých pár rokov nejakú veľkú rodinu. To sa nedá vyjadriť, čo znamená. Je to niečo, ako by sme patrili do takej väčšej rodiny, kde sa všetci poznáme a vlastne máme rovnaký cieľ. Pretože mám tu množstvo priateľov a spoznávam veľa ľudí, Ktorý nás naplňa a vzájomne si pomáhame. Čiže taká veľká rodina a veľké kamarátstvo. Čo mi Červený kríž dal? Dal mi presne to, čo ma aj motivuje. Dal mi veľa priateľov, dal mi veľa nových zážitkov, veľa nových vedomostí, nových informácií. Červený kríž mi dal určite mnoho vecí, mnoho skúseností z poľa zdravotníckeho. Určil mi v podstate smerovanie môjho ďalšieho života v rámci štúdia vysokej školy. Spoznal som kopu ľudí, nadobudol mnoho poznatkov a určite aj iný uhol pohľadu na svet.